Takže ma napadlo, že dneska, keď sa všetko recenzuje, jedlo, ubytovanie, hotely, tak my recenzujeme lezecké cesty, ne? Je to, dá sa povedať, podobné. Trocha. Aj, tak dneska dáme mini recenziu na Anielský hang, ktorý sa nachádza hore nad vodopadom Skok a asi tak ďaleko od plesa, 400 metrov. Sú tu 3, 1, 2 a pri kraji Grydlo. Najťažšia. Takže skúsime vyskúšať všetky a uvidíme, jak to pôjde. No, že pri takom kraji. Ne. A skočiť a prvý borák a dáme druhý. Dobre, prvý. Ešte pozerám, že pri tej ceste bolo písané, že to treba doisťovať. Sú tu dosť veľké odlezy. To by išiel na expresky iba. Jak ja zatiaľ. OK. Prvá dĺžka. Zaujímavá, krátka. Ale taká pohranie. Dobre, môže zrušiť Maťa. Serus. Kam ziktuje? Hej. Počuj. Tu je ďalší štand, veď sa pozri na mňa. Tu je ďalší štand, ale dokončíme to až hore, hej. To už nie je ďaleko. Dobre. Tie trávy sú tam hnusné. A troška, hej. Dobre. Prvá dĺžka, OK. Troška komplikovaná pre teba, ale nie. Hej. Ale ja som sa, vieš čo, daj, som sa ugral, aj ukážem. Aha, dosť. A zobral som si kraťasy a hneď som tresol dade kraj. OK, ideme dole zlaniť. Také zlanite, to je tu taká skvelá polica. Na veci a na oddych. A my si pôjdeme prejsť ďalšiu trasu. Taká plocha, tu sa tak divne nastupuje. Pozri sa, toto čo je? Také, toto je solo lezenie, by som povedal skôr, hej. Doťaň ma, prosím ťa, až potom môžeme začať liesť. No. Maťa, ty kokos. Premýšľaj, ak ma môže zvesiť, vieš až. Počúvaš ma, či nie? O. Bože. A s týmto ja musím pracovať. Aj liez, ako so ženou je také, že... No tak to zase nie. To som nepovedal, ale... Len sa sústreď aj na mňa, hej. Tu som dal takú lepšiu karabínu. No to by som ma nezvesil až dole, vieš. Dobre. No tam. Chystám už expresku, vieš.
Opa. No, piči, také mokré tam je trocha. Dobre to. Aj. Dobre, Maťo. Zajímavý preles. Čože? Dobre. Zajímavá dĺžka, táto bola taká na previs, ale dal sa dobre načítať. Budeme ďalej. No, ešte kus. Dobre, previs za tebou, šus. Jaké? Čo? Bolo to dosť ťažké, no. A čo ja viem. Čo ja viem. Dobre, bolo distený, dá sa povedať, jak ne? Si videla pekne, tam dali sa dať expresky, že presne na tých správnych miestach. No ešte uvidíme poslednú dĺžku, nič nevravíme, povieme to až hore. Dobre? Lebo troška máš dosť asi, typujem. Vydýchať sa? Čo, bola na ruky, už toto nie si sa musel zvesiť. Dobre. No tu je ten štand. Dobre, ale ja tu neostanem, hej, pojem ďalej. Držíš? Dobre. Áno. Veliny je jedna cez brucho a jedna stade nie. Ako som sa presvedčil, trocha som si odrel tam ruku. Som tam aj prekračal a ma tam šmyklo na machu. Ale nič sa ako nestalo. Tak presne sa ťaháš mierne do boku. Tu zase dočiahneš tam už nad sebou. Chyt ešte vyššie, keď dáš, ale ty si nízka, tak musí sa postaviť na tú pravú nohu čo najviac.
Tak, vidíš, že tam je, hej, tam presne na prsty už zase. Super. Dobre, odopni to. Tam si necháš pravú, ale áno, a toto tam musíš chyťať. A teraz cez toto sa už musíš vyťahnuť cez také, cez prstčeky. Tak, vyšľapni to. Bomba. Jak si to dala? Trošku si mi pomohol. Trošku som ti pomohol, ale Aj si... som sa chytila raz hneď. Nie, tam dala hovor. som tam nohu. Hlavu si dala na ní, daj, nech si sa nechala. Ale ťažké je to brucho, nie? Malé chyty sú tam, Aj strašne malé. aj stupy. Aj ja už som robil chybu, ja som išiel tam do tej špáry. Takže to bola blbosť. Lepšie je to ísť presne, ak ty si išla mierne z kraja a tu vychádza, nie? Sú tam. Takže aby vedeli. A potom je tu ešte jedna línia. A tu si vyskúšam už len z druhého, lebo nechcem to celé ísť teraz do leta. Poviem, že ktorá je lepšia. Takže ďalší rozdiel medzi umelými a prírodnými. Ja to ukážem, je toto tu, hej. Že pokiaľ je to často lezené, jak ktoré je napríklad tá línia, Sú vyčistené, hej, ale náhodou, jak zabučíte mierne vedľa, to keď na to šlapneš, to letíš dolu. letíš dolu, hej. Hej, takže jak to bolo? Chodoprava. Nikdy nepočúvaj ženu. A to je to, že vtedy sa dačo stane stále, keď počúvaš ženu. Ale tak z dola to ináč vyzeralo. Aj z dola sa to zdalo, aké by som mali, nie? Presne do tej strany. Potom bol taký šliabok. Hej, ale bola tam čisto tá somarina na tom a na tom sa skôr šmyknete. Takže priamo cez brucho mierne sa točí do tej steny, skôr tam boli stupy, nie? Tam A potom sa tu dalo. Silné slovo, hej. Ale fajn. Dobre. Takže prejdem ešte aj túto variantu. Chcel sám ísť na ťahlano dole zlaňovať. Idem to takto. OK. Dobre, tá pravá varianta je ľahšia. Neviem, koľko tam oni to určovali. A to brucho je tých 6 plus. A tamto je asi tak 5 plus, 6 minus. Hej, ale skôr tak 5 plus. Keby chcel to niekto radšej preliesť. Tam sú celkom dobré chyty a sú úplne kolmé. Ale veľké sú tam chyty na prsty aj na nohy. Dobre, takže tak zaujímavé. Vyzerá to brucho. Tu sa dá postaviť a lepšie sa to mierne prelieza stať ďalej. Ja som robil chujovinu, som sa ťahal tam a tam ma šmyklo na tom, takže to nie je dobre stať ísť. Tretice, všetko dobre. Aj teraz ideme paradoxne strednú, takže išli sme na ľahšiu a najťažšiu a táto je niečo medzi tým, takže uvidíme. Prvý nie je tu dosť vysoko pozorom. Ale je tu dobrá rána, takže uvidím. Mám to risknúť? Co ti mám na to povedať? Tá nič. Že drž sa. Drž sa, hej. To je z také hrany tu. Hop. Ale ešte dá by sa tu dať, friend, čo som zobral také. Ha? Je to na tebe. Tu keď sa postane, tak vyzerá to veľmi hladko. Tam sa bude mať kde postaviť zase, vieš. Len no, to je čisto na odhad, či som taký vysoký až. No, pekne. Dobre ho dali, vieš, veľmi ho dali, dobre. To znamená, že ho dočiahnem, vieš. Ja aspoň. Takže kto je vyšší, to je stále výhoda. Ešte troška. A sa mi zdá, že síce je tu plocha, Maťa. Ale vyzerá tam byť také veľký chyt, vieš. No, to treba ešte viac vykračať tam a chytiť. Budete sa tlačiť iba rukou. Si videla? Nemáš to kde chytiť vôbec.
A musíš robiť taký prechod na dlaň. OK, parťak. Tak, na ten jeden úsek, nie? Ale je to kvôli výške, hej. Si videla, že ja som bol tak tam tiež. Môžem, že ja som úplne natiaľ ruky a vtedy som to chytil hore. Takže tebe chytal, presne ti chýbalo 30 cm, čo asi ja som. Môžem sa zapnúť. Takže prvolezec nech je stále vyšší. To je lepšie, keď je prvolezec vyšší. Ináč fajn, aj tak to bol taký zvláštny pohyb. Si videla, že chytíš to a musíš to prechádzať cez... Jak muscle up. Hej, skoro jak muscle up, aby sa vedeli. Lebo tam potom hore nič nebolo, nie? Nie. Nič tam nebolo. Aj, takže trebalo sa tak vyjaviť. A posledná dĺžka dňa. Uvidíme, čo nás čaká. A to. Ja beriem to tak. Koniec celým anielom. Vtipné. 5 hodín. Takže presne tak je písané na všetkých troch, ale ja som si tam zopakoval obe varianty, takže to nám troška zobralo. Aj ten oddych. OK. Aj s tým sa prijímate a ideme dole. A panoráma na Štrbský štít. Pekný. Hrebeň Bášt. Tiež fajn. OK, parťak. Potom dokončíme, čo chceme povedať. Najprv sa zbalíme. Okay. Takže do popisu zase nahodím odkaz, čo sme sa dočítali. Nie? Hlavne som sa dočítal, čo sa týka istenia. Je tu napísané, že pokiaľ nelezieš v stupnici 9, počítaj s nevyhnutnosťou zakladania vlastného istenia. Založil som jeden friend v tej 6 plus ceste, ale odporúčam zobrať aspoň 5. Tam je napísaných 10 friendov až, to je podľa mňa veľa, tam toľko miesta nie je. To sú na husto tenity. Hej, tu začiatok akurát nie je tam možno 10 metrov odlez, ale dobre sa to dalo liesť. A tak ako je napísané, keď si to niekto bude chcieť potom čítať, že je tu, cesty sú odistené a vysťuje ich výraz Jesus Bold, že sú na správnom mieste položené a to je presne tak, že kde už začína byť ťažšia pasáž, tak tam je lepený borak. Takže v tomto je dobrá cesta na trénovanie aj psychiky. A ty by si povedal, že aký to je štýl teraz? Boulderový, je viac menej. Také iné lezenie to je. Tá skala je taká nevylezená ešte. No hej. Pokrytá takým malým machom. Ale tak iba to bola drsná. Ja som si zrobil dneska ránu prvýkrát, som sa už oškrel. Ale je to iné lezenie, také oble. Aj viac povedal, že tu bolo by takí skalkári, že sú domasnení. Ale aj tu má rád bouldreta. Treba sa tu niekde vyjadzovať, nie? Treba. Ja som nedostala napríklad tu tej. Oproti tomu platňovému lezeniu, čo bolo minulé, toto je tu iné, hej. Ale každá cesta je iná. Paradoxne mne tento previs asi najviac vyhoval. Nie je taký strašný, dá sa prečítať, dobre bol. Najhoršie tam bolo to brucho, nie? Ktoré som nedal na flash, zvesilo ma a som z toho tak nešťastný, že som to musel ešte ísť ešte raz. Asi len bucha po hlave, že aj ja viem, náhodou som sa zle prečítal stenu, som urobil krok vedľa, čo je presne to, že rozdiel medzi umelými a tu, že stačí, že urobíš krok vedľa a už si niekde inde a tam to nebolo vylezené a ma šmyklo na tom mách alebo lišajník alebo čo tam to bolo a na tom lezdečka absolútne nedrží, mi ušla, stačí, že noha a už som sa zvesil do lana. Ne? A celý môj zážitok lezecký je tým pádom pokazený. Nevadí, všetko je raz prvýkrát. Všetko je. Dal som si to ešte raz, čože? Máš skúsenosť pádu. Ale povedal, ak som to prešiel, mi to pripadalo hlúpe, ako takú chybu tam spraviť. Tá 6 je dosť taká, pre mňa to bolo dosť ťažké. To je 6 plus ten brucho, hej. No. Že to brúško, keď treba preliesť, tak si je tam tá obťažnosť, hej. Lebo nie je tam chyba, treba to správne prečítať viac správa, hej, troška ísť.
Nie, jak ja, že som sa tam dade pchal do nezmyslu. Dobre, to je moja chyba. Ináč fajn. Celé to zachraňuje, by som povedal, nástup. Hej, nástup je extra, jednoducho. Hej, tu si to užijú skalkári, hej, ktorý sa nechce chodiť niekde 3 hodiny, hej, za hodinku a pol z Popradského, či zo Štrbského plesa, pardon, sú tu. Je tu krásne miesto na oddych, kto sa tu chce opalovať alebo vyrievať, je tu až veľmi teplo, takže odporúčam, keď je polojasno, asi skôr ne, bo keď bolo jak teraz, že tá horúco už mi bolo. A naspäť sme za hodinu dačo takisto, takže autorom ďakujeme za také cesty. Sú to viac športové cesty, ale veľmi dobré na trénovanie. Čo asi zvládaš ty a čo zvládam ja. Čo vás pustí morálka, aký odles budete vedieť robiť. Hej. A ešte čo k tým by si povedal, keď si chcela k tým umelým a... minule sa pýtal niekto, aký je rozdiel medzi umelými a s týmto. Tak, Toto, čo som povedal, mentálna stránka. aj mentálna, psychická stránka je to hlavne pre toho prvolesca, nie? Tak a ja sa viac samozrejme tu bojím, jak na umelej stene. Hej, aj ty ako druhé sa viacej bojíš, ale aj ja mám strach, hej, ja tiež nie som bez strachu, tu by som bol blázon. Blázon by sa nebal. Áno, len blázon sa nebojí a môžem ukázať, že sú tu prvé odlezy, ak tu je borák, to je dosť ďaleko, ne? Preleziem to jasné, že aj tam je strašne, až tam je vysoko. Takže, ale fajn, lebo hovorím, na tieto obtážnosti už by mal človek byť troška pripravený asi, ne? Aj nie je to úplne pre začiatočníkov. Vraj sú tu nejaké ľahšie cesty tu vedľa a niečo tu aj pre deti. Ale to už nejdeme skúšať. Časovo nám to zobralo takisto asi, jak je písané, tých 5 hodín na všetky 3 cesty. My sme išli najľahšiu, najťažšiu a potom strednú. Lebo takto je, že tu sa rozleziem, potom tu mám najvyšší výkon a tu už len tak dolezieme. A čo som chcel ešte? A potom ešte o tých umelých stenách a skálkach poviem niečo na budúce, keď poviem s Matejom. Lebo ešte je tam k tomu niečo, čo povedať. Hej. Ale obťažnosťou je to podľa mňa podobné. Je to podobné, len tu si treba stále prirátať to, že jak tam píšu, že by si mal zobrať napríklad 10 expresiek, 10 friendov, karabíny a toto. Tam nie je kde zakladať podľa mňa. Že lezenie tu je hlavne aj to, že celé to je také ťažké, človek, aspoň ten prvolezec, ne? Ktorý ide to. Aj, takže ja preto síce riskujem, že si berem menej veci, mám dlhšie odlezy, ale zase som ľahký a podám lepší ten výkon. Takedy, vieš, lebo neťahám ma všetko tak dole. A tu robilo si videl tak, aj dynamické dosť také skoky treba robiť, ne? No. A je to rozdiel robiť v telocvični, kde som iba v kraťasoch a v tielku. Hej, a tu mám ovešaný som tým železom a ma to ťahá relatívne dole aj taký nemotorný, hej. Takže toto je troška problém. Ináč tie kroky sú podobné, ja stále hovorím, hej. Len treba viac čítať skalu. Áno, hej, to čítanie skaly tu je veľmi podstatné takisto, lebo tam na umele vás všetko vedie, každý ten chyt, všetko a tu je tu na vás. Kto tu dobre načíta, napríklad skoro všetko sa mi išlo perfektne, hej. Lebo si myslím, že dobre sme ju čítali, alebo celkom sme išli po vode, neboli tam problémy, ale stačila jedna chyba a ma to proste zvesí. Hej. Ale to sa môže stať aj na umelej. Na umelej takisto, keď budeš liesť nejakú obťažnosť 6+7 a popletieš kroky, tak sa zasekne človek a takisto hej, ostane tam. No. Ale tam je to bezpečné, tu sa môže stať, ak ja som robil vyšší odlez a ma to potom zvesí. Nespadol som nejak, ty si aj nešiel, že som padol, ne? Ja nič, mňa iba tu som si šuchol trocha ruchu, ale ma to sere, že som to nedal ako na prvýkrát. Čo už, taký život, moje ego utrpelo, ale tak to malo byť, nie? Aby som si nemyslel, že to je príliš ľahké, nie? Ale nie je to príliš ľahké, či? Netreba nič podceňovať. Nie, ani ja to nechcem podceňovať, lebo potom hrozí pád a môže to byť horšie ako len nejaké čuchnutie si ruky. Cesta fajn.